Čo nie, vedú Másanice. Trošku ma pomláčil. Dneska aj ťažšie. Jebe, kukať, ty to normálne kmáše, ty kukať. Normálne ťa kmáše. Toto je ten deň, no. Toto je ten deň, na ktorý sme čakali. Raz to muselo dojsť. Čo ti je? Fuck! Hardcore? Hardcore. To je ono, to je vyhrajka. Musíme keď fúpa vietor. Čo robíš? Počkaj, tu máš kameru. Zober kameru, zober ju. Páte. Páte. Čo ti jebe, ty kokos? Čo ti jebe? Múka dneska? Tak to ešte nechcem. Na začatu? Pozri, ale prestane. Ale jak si ho zobere? Tam si ho ber, na tú stranu ide. Chod dopredu s ním, nechod dozadu. Ty furt ideš dozadu, ty máš takú tendenciu šklbať nejak. Si sa normálne preťahuješ. Tam ho daj teraz. Na druhú stranu. Nefúka. Ono musí piciť. Ty si ho mal zamotaného. Nemám. To ťa zabije, keď ma vtiaľ trefíš. Daj na demiu. Fuj, to jak leta. Pozor, stromy, ty kokos. Jaj, Braňo. Ne, počkaj, zamotaný si. Počkaj. Ne. Máš ho otočený, ty kokos, rozpráš ho veľmi. Dobre, Braňo. Vidíš, čo robíš, ty kokos? Pozri sa, čo robíš. Počkaj, chyď ho. Ko tam,